Folklórny súbor Šarišan prišiel do Popradu s novým programom. Jeho tvorcovia si pre divákov pripravili zaujímavý príbeh Valašky, ktorá obehla rôzne kúty východného Slovenska. Kde všade putovala, si pozrite v nasledujúcej reportáži. Z Valašečku za Dražečku, to je nový program folklórneho súboru Šarišan, ktorý vznikol k 45. výročiu založenia súboru. A je to príbeh Valašky, ktorá putuje tu na podkarpatským oblúkom a vlastne zoznamuje sa s ňou gorali, spíšiaci, šarišania, cigáni, a pre každého to má nejaký iný význam. Valaška je symbolom nášho národa, pomáhala pri rôznych príležitostiach, chlapom v horách, ale aj zbojníkom v dedine. Jeho tvorcovia priniesli veselý príbeh, ktorý vychádza z autentického folklóru, no je obohatený o originálne nápady. Pri choreografickej práci je potrebné dôsledne a dôkladne poznať autentický folklór, ním sa inšpirovať a ďalej ho tvorivo vyvíjať. Tak ja si myslím, že to je taká skúsenosť a znalosť regiónu, znalosť toho autentického tanca a potom to posunúť ďalej. Alena Paulusová je dlhoročnou choreografkou súboru, no spolupracuje aj s inými choreografmi. 50% z programu tvorím ja. A pozývame si kolegov, hostujúcich choreografov. V posledných rokoch pri premiérových programoch sa nám veľmi osvedčil Jaro Moravčík. V Poprade vystúpilo 46 účinkujúcich. Členovia súboru už precestovali mnoho krajín a všade zbierajú úspechy. No ja osobne som už pochodil toho dosť. Áziu hlavne. Japonsko, Čínu, Filipíny, Koreu. Boli sme Európu skoro celú. Takže čo sa týka cestovania, je to skvelé. Slovenský folklór sa páči všade. Máme aj prvé miesta v zahraničí a kde sme boli, tak sme vlastne boli takí lídri festivalov. Baví ma asi všetko. Hudba, spev, ten folklor, rozdávanie radosti ľuďom. Toto je také pre mňa asi najsilnejšie. Šarišan má kvalitnú nielen tanečnú zložku, ale aj spevácku a hudobnú. Za svoje fungovanie vydali až 48 CD nahrávok. Máme ako prvenstvo. CD-čkách máme 4 platinové, 6 zlatých CD-čiek. Prvý na svete sme dostali vlastne platinové CD-čko. A skvele reprezentujú náš folklór doma aj v zahraničí. V Dome kultúry si ich Popradčania mohli vychutnať. V novom programe ukázali svoje kvality.